sa deje? Momentálne máme deň v skautských šatkách a v Bratislave sa rozhodli spraviť takú spontánnu akciu a zorganizovali sme, že deň v skautských šatkách by sa mohli ukončiť hromadnou zmrzlinou. Tak sa tu zišli skauti a všetci hromadne kupujú zmrzlinu, si mohol všimnúť. Odhadujem asi tak 30 zatiaľ. A zatiaľ len začíname, tak dúfam, že sa to bude rozrastať a uvidíme. Je tak prvý ročník, možno sa to rozšíri a stane sa to pravidelnou udalosťou. Strašnú dilemu. Ja viem, že si dám jahodu, pretože ja neviem, ja mám strašnú dilemu, akože fakt. Viem, že si dám jahodu, ale to druhé fakt neviem. Čokoládu. Čokoládu najmä. Prečo sem dneska prišiel? Pretože je streda 24. apríla a je patronom skautov Svätý Juraj oslavuje meniny.